Tak čaute, tu je Martin Fitness, inak chcel som vám povedať, prepáčte, ale s hrami končím. Cvičenie je pre mňa už oveľa viac dôležitá správa. Možno sa ešte k tomu niekedy vrátim, ale odteraz je stránka hra uzamknuté. Tak, dneska tu máme nový stroj, takýto. A dneska budeme na ňom cvičiť. Už som mal taký veľmi ťažký tréning, ale ukážem vám aspoň, ako to funguje. Je to na celé telo, dá sa tam nohy, ruky, ramena, cecky, hoci čo proste. Hoci aké veci sa tam dajú robiť. A dneska som na tomto cvičil dosť, tak vám ukážem, jak sa na tom dá cvičiť a skúsime dať aj nejaký rekord, že v kilách. Tak, poďme sa na to vrhnúť. Tak teraz sme tu, toto je priemerne 25 kg, je to strašne ťažké, tak poďme ich urobiť 5. To je veľmi ťažké. 25 kg, tak to na ruky je už veľmi veľa. To vám môžem povedať. Ruky, no akože nebolo to nejaké, že extrémne ťažké, že napríklad, neviem to opísať proste, bolo to extrémne ťažké, ale bolo cítiť proste ruky. Ja cítim aj túto ruky, aj túto, aj keď sa tam nezdá, ale naozaj cítim. Ale najviac cítim celú ruku. A tu tiež pod aj druhú ruku. Je to veľmi dobré. Teraz si ukážeme toto. To je tiež taký stroj, ale to je strašne ťažké, lebo ja si to neviem vyťahnuť a proste nejde mi to takto chytiť, lebo ešte ani dole nedočiahnem. Ani na tento nedočiahnem, tak poďme si to za chvíľku, dať mi sekundu a ja vám to ukážem, ako to funguje. Tak sme tu. To určite už viete, aký tréning sa rovná. Rovná sa takýto vyťahovací. A tam cvičíte celé ruky. Myslíte si, že tú čo váhu tam mám dole, takže prečo zdvíhaš také malé? Však to nevyzerá ani, ako keby si zdvíhal 10 kg. No, ale ja mám 5, lebo to je také ťažké. Aj keď ich urobíte viac, keď ich urobíte takých 15, čo som dneska robil 5 krát, teraz 4 krát, prepačte, tak ma boleli ruky. To som už rozkapal. Ja som ešte teraz unavený, lebo pred hodinkou som mal tréning, poradnej ťažky. Tak ale dobrý tréning to je. Proste. Počkajte, musím to dať dole. Tiež dobrý tréning na ruky tiež, to je tiež dobré na ruky. Teda ja som aspoň cítil ruky. Možno vy by ste cítili tiež. Ja dneska som mal poradne ťažší tréning a väčšina bola ruky, tak ich mám už celkom unavené. Proste som dal, že 30 kg som dal toto bolo 25, ale tých 30 to bolo už extrém. To už, keby ste ma videli, to už som sa normálne červenal, také ťažké to bolo. A môj tatino skúsil, že 50. To bolo už extrémne ťažké. Celé to je extrém. Máme tu aj hociaké činky a proste, že aj dobrý tréning, že keď máte
niečo ťažšie, niečo si na to dáte a že takto. Že máte normálne ruku a že nepohnete celou rukou. Ale normálne iba takto máte a pohnete iba týmto. Počkajte, jak sa to menuje? Proste dlaňou, no. Tak toto držíte a iba tým pohnete. Ničím iným. No a ja som to skúsil 5 kilami, ale to už bolo ťažké. Tak, poďme si ukázať, ako fungujú na toto ramená. Tak tu už sme na stroji. Toto neviem skúšať, lebo proste neviem si na to dať tú celú ruku, lebo takto by som to mal. A jak mám to posúvať, keď to tam nemám? Čo mám urobiť? Čo sa mám otrhnúť a položiť to normálne a veľmi repidlom. Našťastie sú tu aj takéto blbostičky a proste to môžete chytiť a takto tlačiť. Pobáčte, mrzgá to. A proste hlavne nesmiete robiť tú chybu, čo som ja dneska robil, že keď to bolo už strašne ťažké, tak som dal takto chrbát, ale to je strašne zlé na chrbticu. Hlavne, keď niečo ťažké robíte. Proste musíte iba takto. No. Musíme to namasiť niečím. Takže proste musíte iba takto to zdvíhať. Nie takto, jak ja. Proste to bolo strašné, lebo to prvé, není to dobré na chrbticu. A druhé, že myslíš si, že tak ti to uvoľní, že proste bude to ľahšie, ale je to ťažké, tak to ešte ťažšie to je. Ja to neviem takto a to je 10 kg. Ja to neviem pomaly ani urobiť, ale oveľa to je ťažšie a ja neviem, prečo som to robil a robil som si to ešte ťažšie. Tak, ja som robil aj nejaké tréningy na tom. Urobil som si takú novú výzvu, že každý deň dám, že 3 sekundy, takže každý deň proste sa zavesím a že každý deň prijatám 3 sekundy. Tak dneska skúsime iba 3 sekundy, to je ľahké, ale napríklad o 2 dní bude už 9. A o týždeň bude už 20 pomaly. Možno aj 20 už bude. Keby sme začali od pondelka. Ale proste poďme sa vrhnúť na posledný tréning a to sú nohy. Nohy to viem dobre cvičiť, tak si dáme, že 20. OK? Tak, poďme sa na to vrhnúť. Tak, máme tu 20 kg, na tom sa to nastavuje, iba že vyťahneš takú malú vec proste a potom, že na koľko to kilo to dáte, tak toľko dvihnete. Napríklad teraz mám 20 a nechce sa mi ani veriť, aké to bude ťažké, keď prvé, mám unavené nohy, druhé už je neviem koľko, pomaly bude 10 hodín večer. A tretie, že mám ešte aj ťažký tréning za sebou. Takže na tom tréningu som cvičil akurát tak ruky, ale aj niečo iné som robil, napríklad, že tak som bol a takto som dvíhal nohy. Proste keď som na tomto sa držal, viete čo myslím, to čo som vždy robím, aj natočil som na to short. Tak proste poďme zdvihnúť tých 20 kg. OK, niečo to už bolo, ale môžem to opísať tak, že prvé vám idú zomrieť nohy, ale druhé už je také ľahšie. Proste, keby si dáte 25, tak prvé, že odpadnú vám nohy. Ale druhé, už to idete jak neviem, profesionálny nohista. A proste, že prvé je veľmi ťažké, hlavne keď si dáte veľkú váhu. Ale potom tie ďalšie už sú oveľa ľahšie.
Ako keby ste ako keby vám niekto ubral 5 medzi tým, čo zdvíhate. Akože nie, že o toľko, že napríklad, že máte, že 20 kg a dám vám, že na 5, že také ľahké to není. Ale proste je to ľahšie. Lebo máte už zapojené do toho svaly a už vlastne viac vecí nerobíte. Maximálne sa sústredí iba na dýchanie a proste to zdvíhať. Poďme si ešte urobiť ďalších 5 zdvihnutí. Dobre, tak dali sme si 5 a dal som si iba 5 a už som začítil nohy, aké ťažké to bolo. Lebo proste dá sa to, že ale však to nie je ťažké, však nie si ani v polke. Ale som skoro v polke, lebo to má lebo maximálka to je tam 50 a tá polka 25, lebo 25 plus 25 je logika 50. A tých 20, minule som dal 23 a ja som to cítila, ako keby to bolo to isté skoro. Takže niektoré proste, keď je to už ťažšie, tak to skoro ani nesítiš. Nemyslím tak, že keď máš 200 kg a pridáš tam, že 150, takže to nebude cítiť. A proste, že tam to bude už oveľa viac cítiť, ale keď tam pridáte, že 2-4 kg max, tak proste to nebude nejaký extrém. Tak, teraz urobíme to, čo som vám povedal na začiatku, že budem každý deň pridávať 3 sekundy. Budem aj na to natáčať videá a proste budem vám ukazovať, že koľko vydrží, možno nejaké triky, keď sa mi podarí. Tak, poďme sa na to vrhnúť. Tak sme tu už na tom, čo sme už urobili asi 3 videá na tom. A teraz už tak. Tak, poďme urobiť. Tie 3 sekundy bude úplne že ľahké. Lebo to by som vedel a vám aj ukázať nejaký trik, napríklad, že neviem. Lebo 3 sekundy robím, že každý deň, lebo ja sa každý deň na toto zdvíham. Toto je veľmi dobrá vec na to. Poďme urobiť tie 3 sekundy a potom ešte niečo vám ukážem, čo tak máme nové. Pamätáte si, jak som vám hovoril, tie mačkacie? Tak prepáčte, že som na to neurobil video, ale urobil som druhé video, ktoré sa na konci zvrtlo, kde si vlasa, že sneží. Tak poďme urobiť to ľahké. 3. Vidíte, už teraz mám 3 a ešte oveľa viac vydržím. Tie 3 sú proste ľahké, aj keď urobíte nejaký trik, napríklad teraz môžem znova. 2, 3 a mám to. Proste to je ľahké. Keď máte takúto mašinu, tak trénujte, že dlho sa udržať a potom proste trénujte, že nejaké triky a potom to skombinujte dokopy a bude to brutálne vyzerať. Napríklad nejaké triky, napríklad to. Vyzerá to dobre. Ja očividne neviem, lebo neviem sa kúknúť zle, ale tak naopak. Ale proste, keď viete nejaké takýto trik, alebo by ste chceli proste povedať niečo, čo by som sa mohol naučiť, tak napíšte to do komentárov. Ja si budem čítať tie komentáre. Tak, ja neviem, či som ešte mal dať na to video. Na budúce už vám naozaj natočím tie gumovacie. A ja si myslím, že na toto video by mohlo byť to všetko. Dajte like, odber a napíšte do komentárov nejaké triky, ktoré by sme mi mohli odporučiť. Tak na zatiaľ, čaute.